Väčšinu svojej existencie sa sapiens živili zberom a lovom. Aj keď vezmeme do úvahy posledné 3 storočia, počas ktorých sa čoraz viacej ľudí začalo živiť prácou v mestách a kanceláriách a 10 000 rokov predtým, keď väčšina pracovala ako roľníci či pastieri, ide iba o krátky okamih v porovnaní s desiatkami tisíc rokov, počas ktorých si naši predkovia potravu lovili a zberali. Väčšina našich sociálno-psychických rysov a vlastností vzniklo ešte pred nástupom poľnohospodárstva, no náš mozog a mysel sú stále prispôsobené životu lovcov-zberačov, aj keď žijeme v moderných mestách a technologicky o mnoho pokročilejšom svete. To, ako sa stravujeme, ako nadväzujeme vzťahy či riešime konflikty, je ovplyvnené tým, ako náš prastarý lovecko-zberacký inštinkt reaguje na súčasný svet. Aby sme pochopili, kto vlastne sme, musíme sa ponoriť do minulosti, ktorá nás formovala a ktorej vplyv v nás pretrváva ešte dodnes. Dneska žijeme v dobe, kde je obéznych ľudí oveľa viacej než podvýživených. Žereme ako prasce, častokrát nezdravo, a pohybu máme oveľa menej ako kedysi naši predkovia. Aby sme pochopili, prečo to tak vlastne je, musíme sa vrátiť k ich stravovacím návykom. V prírode boli sladké kalorické potraviny veľkou vzácnosťou. Jediná sladká dobrota pre človeka pred 30 000 rokmi bolo dozreté ovocie. Keď človek vtedy našiel strom plný hrušiek, snažil sa ich zjesť čo najviac, než ich zje niekto iný. Práve takto sa do našich génov zapísala túžba po vysokokalorických jedlách. Aj keď dneska máme plné chladničky, no naše gény stále fungujú, ako by sme žili niekde na savane, a práve preto dokážeme zjesť celý kelímok zmrzliny či pizzu na posledenie. OK, to máme gén prejedania sa, a teraz sa poďme pozrieť na gén socializácie a rodinných vzťahov. Hovorí sa, že naši predkovia to s láskou a vzťahmi mali úplne inak než my dneska. Terajšie tlupy fungovali ako veľká otvorená komunita. Neexistovali klasické rodinné vzťahy založené na monogámnych pároch, ale skôr komunity, kde nebolo vlastníctvo, vernosť ani jednoznačné otcovstvo bežným konceptom. Ženy mohli udržiavať intimné vzťahy s viacerými mužmi naraz a vychovať deti bola spoločnou zodpovednosťou všetkých dospelých členov skupiny. Keďže nebolo jasné, kto je biologickým otcom konkrétneho dieťaťa, všetci sa o ne starali úplne rovnako. Možno práve v tomto dávnom chaose hľadajú niektorí veci aj korene dnešných problémov vo vzťahoch, teda neveru, žarlivosť či vysoký počet rozvodov. Aby sme pochopili, prečo to tak je, musíme sa vrátiť k obdobiu medzi dvomi veľkými zlomami ľudstva, teda medzi kognitívnou revolúciou pred 70 000 rokmi a začiatkom poľnohospodárstva asi pred 12 000 rokmi. Tam sa totiž formovali základy toho, kým sme dnes. Hlavný rozdiel medzi dávnymi zberačmi a ich poľnohospodárskymi či priemyselnými potomkami spočíva v majetku. Zberači vlastnili len minimum artefaktov, ktoré hrali v ich živote veľmi skromnú úlohu. Na rozdiel od dnešných ľudí, ktorí vlastnia tisíce vecí od elektroniky, oblečenia až po nehnuteľnosti, auta a tak ďalej, zberači museli vystačiť len s tým, čo dokázali odniesť na chrbte, keď sa sťahovali, a práve preto si museli vystačiť len s tým najnutnejším. Najvýraznejšou črtou spoločnosti lovcov a zberačov bola ich rozmanitosť. Líšili sa nie len podľa regiónov, ale aj v rámci toho istého územia. Dobrým príkladom je Austrália v čase pred britskou kolonizáciou. Tam žilo cca 300 až 700 tisíc lovcov a zberačov, rozdelených do 200 až 600 kmeňov, pričom každý mal svoj vlastný jazyk, náboženstvo a tradície. No a rovnako pestré to bolo aj v iných častiach sveta. Poľnohospodárskou revolúciou žilo na Zemi cca 5 až 8 miliónov ľudí, rozdelených do tisícok kmeňov s vlastnými jazykmi a kultúrami. Za túto rôznorodosť môže kognitívna revolúcia. Tá umožnila vznik fiktívnych konceptov, vďaka ktorým sa aj genetické príbuzné skupiny správali a mysleli odlišne. Do momentu, keď sa v ľudskej mysli zrodila schopnosť predstavivosti, neexistoval jediný prirodzený spôsob života druhu sapiens. Ako teda vyzeral bežný život pred nástupom poľnohospodárstva? Väčšina ľudí žila v malých skupinách s pár desiatkami max stovkami jedincov a všetci do jedného patrili do rodu Homo. Navzájom sa dobre poznali, vymieniali si členov, spolu lovili, obchodovali a vykonávali náboženské rituály a tak ďalej. Táto schopnosť spolupráce bola obrovskou výhodou, lebo vďaka nej sme prežili a prerástli iné ľudské druhy. Ich každodenný život bol o neustálom pohybe. Putovali v rámci svojho teritoria, ktoré mohlo mať kľudne aj 100 km štvorcových. Občas sa odvážili preskúmať aj nové oblasti a práve takto sa postupne ľudstvo pomaly, ale isto rozšírilo po celej planéte. Časom, najmä v oblasti riek bohatých na ryby, začali potom vznikať prvé malé osady a tým sa začal meniť aj ich životný štýl. Všade, kam sa sapiens dostali, sa prispôsobovali prostrediu. Lovili menšie aj väčšie zvieratá, zbierali plody, hmyz či orechy, no z pohľadu výživy bol práve zber oveľa dôležitejší ako lov. Každý jednotlivec, aby prežil, musel ovládať širokú škálu zručností, od výroby kamenných nástrojov až po prežitie v nebezpečných situáciách, no a zvládnutie každej z týchto zručností si vyžadovalo roky praxe. Priemerný zberač vedel opracovať kameň na hrot čípu oveľa rýchlejšie
než si dnešný človek dokáže navariť večeru. Dnešná spoločnosť síce disponuje už obrovským množstvom vedomostí na rozdiel od našich predkov, ale tie sú rozdelené medzi milióny špecialistov. Dnešní ľudia sa spoliehajú jeden na druhého, no starodávni ľudia museli byť skoro vo všetkom samostatní. Práve preto boli starodávni zberači aj najšikovnejšími ľuďmi v celej histórii ľudstva. Pre ľudí boli lov a zber najlepším prirodzeným spôsobom obživy, lebo telo bolo na tento štýl života dobre prispôsobené a dokazujú to aj pozostatky tiel. Dávni lovci a zberači bývali vyšší, zdravší a menej trpeli hladom či podvýživou než ich potomkovia roľníkov. Tajomstvom úspechu bola ich pestrá strava. Zbierali a lovili desiatky rôznych druhov potravy, takže mali dostatok všetkých potrebných živín. Zatiaľ čo farmári jedli iba zo pár plodín a väčšina ich kalórií prijímali teda primárne z jednej plodiny, ako bola pšenica, zemiaky alebo ryža. A práve takáto jednostranná strava viedla k výživovým nedostatkom. Ďalšou veľkou výhodou bolo, že boli menej náchylní na infekčné choroby. Väčšina vážnych ochorení ako kiahne, osypky či tuberkulóza sa rozšírila až po začiatku poľnohospodárstva, a to najmä cez úzky kontakt s domácimi zvieratami. Zase na druhú stranu netreba to brať, že mali nejaký super úžasný spôsob života. Áno, ich strava síce bola rozmanitá a výživná, netrápili ich choroby, no ich svet bol častokrát krutý a neľútostný. V ďalšej epizóde si povieme, ako pravekí ľudia úplne zmenili ekológiu našej planéty a veci okolo toho, a to dokonca ešte skôr, než vznikla úplne prvá poľnohospodárska dedina.